Dobrý deň, zdravím z Areny 71, toto je rozhovor s Martinom Wendlom po zápase proti Zvolenu, brankár Gary Flames, nadejný. Takže Martin, ako hodnotíte zatiaľ zápas? Bol to váš prvý zápas na tomto turnaji, takže ako? Ale tak, nehrali sme vôbec zle, mali sme celý čas prevahu. Dostali sme nešťastné góly, sa to tam tak odrazilo zle a celý čas sme mali prevahu, ale napokon sme len bod zobrali z toho zápasu. Hovorilo sa, že vraj máte nastúpiť na ďalší zápas do útoku, čo je na tom pravdy? To neviem, to sa musím ešte s trénerom dohodnúť a podľa toho. Myslíte si, že by ste posilnili ofenzívu? To sú silné slova, tak to uvidíme, ako sa to vyvinie. Na koľko golov si tipujete váš strelecký účet, ktorý si chcete otvoriť? No však na toľko, aby som pomohol týmu. Aké sú vaše ciele na tento turnaj? Pódiové umiestnenia. Dobre, ďakujeme za rozhovor, Martin.